Toto malé vnúce sú krásne. Takto začala naša cesta za vytúženou Martou. Nebo modré, tráva zelená, skala suchá. Marta, kde si? Čo vám budem hovoriť? Marta je pekná, vysoká, štíhla ladných tvarov. Je sa kde chytiť, no a chlapi na Martu lezú radi. Je to naozaj krásna travertínová veža. Najťažšia cesta je tu za 8, keď sa niekto bezpečne lieze, je sedačka, prsný úväz. Erik je záchranár, špičkový lezec a inštruktor. Martičku si najskôr ohmatal tak po svojom. Každý šport si vyžaduje tréning a tento takisto. Napríklad takto. Musím začať cvičiť predlaktia. Keďže sme chceli byť na Marte všetci traja, zvolili sme cestu Nehrešte prosím, ale pravdu povediac, niekedy sa inak nedalo. Prvý šiel Erik. Potom si Marta privinula Jara. A pomaly bol hore. Nuž a potom sa tretí chlap Martu objímať vybral. Dobre, a potom špárke rovno hore. Veru, Marta tretieho aj zhodila, ale napokon sa ako si hore vytrepal. Dobre, výborne. Už nechcem Martu. Už ju nechcem. Lezenie je skvelá vec. Trénuje telo i hlavu. Dokonca v alpských krajinách ho predpisujú lekári. Začať treba ale so skúseným lescom. Ako sa hýba na skale, nejaký miestopis, orientácia, isté nezlaňovanie. A potom možno dokážete to, čo Erik. Obtiažnosť 7, previsy asi 30 metrov. Nechýba vám na ňom niečo? Áno, bez akéhokoľvek istenia. Úplné solo. Masaker, to je úplne. To je na tomto krásne, že aj tento šport ti nedovoluje robiť chyby. Alebo urobíš iba jednu. A takto vyzerajú traja chlapi na Marte. Z Dreveníka pre televíziu Joj, Joža Kubáni.